Milí podnikatelia a podnikateľky, tento rok som si vás všetkých poctivo zapisoval. Áno, Santa má svoj zoznam a áno, už som tiež digitalizoval a mám svoje CRM Mango. Tí z vás, ktorí už CRM používate, máte krásne zoradené kontakty, naplánované termíny a splnené úlohy. Vy ste moji poslušní. Pod vašim stromčekom nájdete darčeky úspešných kampaní, rastúcej produktivity a pokojného podnikania. Ale čo tí, ktorí ešte nemajú CRM? Chaos v poznámkach, zabudnuté stretnutia, rozrobené reporty v Exceli a nespokojní zákazníci. Pre vás mám len jedno, uhlie a varechu. Tak čo, drahí priatelia, chcete mať pod stromčekom zisk a spokojnosť alebo neporiadok a uhlie? Santa má jasno, rozhodnite sa ešte dnes. Mango vie vždy správnu cestu. Prajem vám veselé Vianoce a pokojné prežitie sviatkov v kruhu rodiny.